Krásne majovečky. Keby ste tu boli, tak cítite tú vôňu. Topka, úplná topka. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Krásne dobré ránko, kamoši. Som vám včera slúbil tie majovky, že? No tak sa dneska nachádzam už na tých mojich majovkových miestach. Je to teda v okrese Hodonín, nebudem to nejak ďalej konkretizovať. Ukážeme si dneska samozrejme nejaký biotop, dám vám nejaké rady, ako tie majovky nájsť, buď teda hned, alebo až na budúci rok. Aby sa vám teda podarilo. Ukážeme si, ako majovky rozpoznať, ako, ja neviem, čo z nich pripraviť a tak ďalej vlastne. Skúsim zase nejaké dron zábery a také proste, nech z toho máte naozaj zážitok. A vy mi opäť držte palce a my už ideme na to. No, tak sa nachádzame na mojom prvom majovisku, teda dneska. A takto som vám to chcel pekne ukázať. Naozaj táto sezóna určite nebude taká, jak tá minulá. To neviem, či ste videli video z minulej sezóny, ale tam to bol čistý brutál. Vlastne majovky rastli úplne všade a úplne zdravé. Ja sa teraz nachádzam v jednom remísku pri lúke. To veľa ľudí nevie, že vlastne tie majovky nemusíte hľadať len na lúkach vyslovene, ale môžete ich nájsť aj vlastne v takých remískoch tesne pri nich. Inak dôležitá vec podľa mňa, majovky z tých remískov síce pomalšie dorastajú, ale bývajú zdravšie. Jo? Celú tú dobu, kde napríklad na lúkach už sa do nich dostávajú červíky v podstate hned, alebo teda dosť často, tak v tých remískoch skoro absolútne vôbec. Dobre, čiže odporúčam určite pohľadať, keď poznáte nejaké miesta s lúkami, kde sú také remísky, tak pohľadať aj v tých remískoch. A ideálne pohľadať v čase, keď už sú majovky veľké, dobre? Čiže keď už vlastne akéby, že končia alebo čo a už proste môžu byť kľudne aj teda červavé alebo tak, ale skúste ísť do tých remískov vlastne v tomto čase, pretože budú veľké, uvidíte ich a na druhý rok môžete smelo zbierať, dobre? No my si tieto aspoň teda niektoré pozbierame, lebo nie sú úplne veľké, ale ten nález ma určite teší. Pozrite sa, krásne majovisko. Minulý rok ich to bolo teda viacej a boli aj väčšie, ale nevadí. Takto opatrne. Ja vám ich aj ukážem. Akože toto sa vôbec nebojím. Tady tieto sú absolútne zdravé. Šupnem vám na kamerku. Vidíte? 0 bodov. Červíci nemajú šancu. V remískoch teda. Uvidíme, ako to bude na lúke. Ešte som tam nebol. Takže sám som zvedavý. To počasie proste bohužiaľ túto sezónu, alebo túto jar zatiaľ nám hubárom veľmi nepraje. Tie nálezy naozaj nie sú veľké. Ani čo sa týka smrčkovcov. Ešte začali neskôr, oveľa neskôr, ako minulú sezónu. Ani teda uvidíte v tomto predchádzajúcom videu ani smrčkov, ale samozrejme dajú sa nás krásne kusy. Len teda je to viacej ohľadaní. Ale ľudí zase není toľko v tých lesoch, jak teda minulý rok to bola. To bolo čistý pretek. No, parádne majovky. Ja si ich ešte teda idem dozbierať a potom vám natočím ďalšie video. Pozrite sa.
Majovky tu rastú už aj stehly. Prispôsobili sa. Počkajte, skúsim takto nejak vybrať. Až to je iba pre zaujímavosť. To sa asi nepodarí úplne. No. Tak nič. No, tak už sa dostávam aj k tým väčším kúskom. Vidíme teda, koľko ich tu bude. A možno to dneska nebude úplne marné, že toho bude fakt celkom dosť, lebo tu sú naozaj pekné. Jak je tu strašný terén, už ma bolí chrbát jak svinia. Nebude to na každého toto vlastne lozenie po tých kríkoch. A ono je to fakt ťažké už iba na zbieranie, ne to ešte na natáčanie, takže aspoň takto niečo skúsim. Pozrite sa, poodkrývam vám ich. Vidíte, majú takú aj inú farbu. Vlastne tieto tu. Tak, to je jedna krásna. Pozrite, aj sú pod tými listami veľa. Tak, dáme preč, pozrite. Tak možno budú aj ešte ďalej. Každopádne určite v tráve. A tu máme takú nejakú peknú rodinku. Teraz není skoro vidieť a pozrite. Tak. Krásna hnedá farba. Na rozdiel od tých bielých, ktoré sme našli teda pred chvíľou. Počkajte, skúsim to tu nejak. No, je to fakt náročné. Pozerajte na tú rodinku. Pozerajte na tú rodinku. Skúsim vybrať celú. Asi to pôjde. Dobre. Krásne kusy. Nádhera. Dáme si aj detail, dobre, ako vyzerá vlastne majovka. Budem vám o tom rozprávať určite aj vo videu, nejaké rozpoznávacie znaky. Vidíte tie úplne nasekané vedľa seba rúrky? Pardon, lupene. Ešte keby ste tu boli, tak tu nádhernú vôňu cítite. Múkovú, uhorkovú, neviem, každému to pripomína niečo iné. No a teda čo viem o čírovnici májovej, alebo teda čírovke májovke. Niečo maličko áno, tak sa vám tiež dneska budem snažiť niečo povedať, niečo zaujímavé teda, aby to bolo. No samozrejme, to je vynikajúca jarná huba, typická teda tou svojou múčnou vôňou, alebo niekomu pripomína múku, niekomu uhorky, vlastne po ktorej teda často voňajú vážne celé lúky, respektíve keď tam prídete, tak naozaj to zacítite, aj keď ovoňávate potom tie huby, že proste aj na tých lúkach je to cítiť, kebyže tá vôňa tých majoviek. Má krémovú bielovú farbu, vlastne respektíve aj na videu uvidíte, že tie mladšie plodnice majú taký akýbyže hnedastý nádych toho klobúka. Rastie tiež vlastne jak smrčky od apríla do nejakého mája u nás a teda rastie na lúkach, v remískoch či lesoch, ale teda v lesoch menej, skôr na tých v lesoch menej, aj keď nájdete, ale skôr na nejakých okrajoch, akobyže tých lesov. Ja mám skúsenosti inak k tým lúkam, mám skúsenosti, že je ideál, lebo ne na každej lúke rastú majovky a je ideál, keď tie lúky nejsú hnojené, alebo teda nejakým spôsobom vlastne človekom tam není nejaký zásah.
Čiže dajme tomu nejaké divoké lúky a neviem, či to má nejakú súvislosť úplnú, ale ja teda majovky nachádzam vlastne tam, kde rastú na lúkach aj prvosienky jarné. Dobre, tak neviem, či to má aj nejaké logické vysvetlenie, ale každopádne ja to tak mám, tak som vám to povedal, môžete vyskúšať, keď nájdete prvosienku, skúste pohľadať vlastne aj na lúkach majovky. Zase máme dneska ideálny čas, možno ešte majovky len sa rozbehnú po tých dažďoch, takže v kľude skúste nájsť že na tých lúkach. Ja teda najradšej zbieram majovky v lesoch alebo v remískoch. Áno, má to jeden jednoduchý dôvod. Tieto majovky bývajú oveľa menej červivé ako tie lúčne. Respektíve oni možno pomalšie že dorastajú v tých, lebo sú v takom tmavom prostredí a schované, ale tým, že vlastne asi sú nejak, ja neviem, tam chladnejšie, neviem čo, spôsobuje toto, že naozaj nejsú jak sito, kdežto vlastne tie majovky na lúkach v podstate oni keď aj dojdú nejaké teplejšie počasie, tak oni veľmi rýchlo vybehnú, ale bohužiaľ sú veľmi červivé. Jo? Vlastne to sa nedá zbierať, sú úplne na šrot. Kdežto naopak, je celkom zaujímavé, vlastne tie majovky v tých remískoch alebo v tom lese, tak vlastne skoro sú absolútne bez červíkov. Jo? Ja som sa veľmi nestretol s tým, že by som tam vlastne nejaké červíky nejakým spôsobom našiel. Jo? Že, samozrejme, stane sa aj tam, ale rozhodne ne nejak veľa. No, dám vám nejaké odporúčanie na nájdenie miest na majovky. Ak ich teda ešte nemáte, tak skúste počkať tento rok až už budú končiť. Áno? Vtedy budú teda najväčšie tie majovky, no samozrejme oni vyrastú a ukážu sa spod tých listov a už sa nebudú teda potom skrývať a teda budete mať oveľa väčšiu šancu, keď tie miesta nemáte, ich nájsť. Jo? Samozrejme tie kusy, ktoré už nájdete, sa konzumovať nebudú dať, pravdepodobne budú zase červivé alebo zlé, ale budúci rok v podstate máte nájdené miesto a keď sa tam vydáte oveľa skôrej, akébyže v tom čase, tak už budete mať majovky v top kondícii. Dobre, čiže takýmto spôsobom ja som hľadal vlastne tie majovky po tých remískoch, lebo oni naozaj, keď sú schované, tak vôbec neviete, že to tam je a môžete chodiť aj kľudne okolo a tým pádom proste potrebujete, aby vyrástli, kebyže kľudne vykašlite sa na to, nech sú červivé tento rok, ale budúci rok môžete vlastne sa vrátiť na úplne to isté miesto, pretože oni vlastne rastú kebyže v čarovných kruhoch, to vám aj o tom za chvíľočku poviem, dobre, a nájdete vlastne špičkové majovky. Veľký pozor ale teda na možnú zámeny teda s hodvábnicou veľkou, závojenka olovová po česky. Teraz neviem ten latinský názov, tuším Entoloma sinuatum, alebo tak nejak vlastne. Takže hlavne teda pre tých, ktorí sa rozhodnú tie majovky hľadať v tom lese, tak ako ja, alebo tých remískov, nakoľko hodvábnica veľká, rastie práve tam. Áno, na lúke ju nenájdete a preto určite odporúčam fakt tým neskúsenejším hubárom majovky hľadať len na tých lúkach v čarovných kruhoch. Áno, čarovné kruhy ukážem vám zase na videjku pekne. Sú to vlastne také tmavé miesta trávy, sú krásne vidieť na tých lúkach. Áno, a sú usporiadané buď do tých polkruhov alebo kruhov na lúkach, preto sa im hovorí aj čarovné kruhy. A vlastne keď tam prídete, ne každý čarovný kruh musí mať majovky zase. Sú to väčšinou kruhy, ktoré sú spojené nejakým spôsobom s hubami, ale oni to môžu byť kruhy rôzne. Áno, môže tam byť vlastne akébyže pôvabnica dvojfarebná alebo podobné huby. Áno, čiže vlastne nemusí to byť vyslovene čírovnica májová. Dobre, čiže treba pohľadať zase v čarovných kruhoch a verím, že niektorý kruh vlastne trafíte taký, ktorý obsahuje aj čírovnicu máju, no obsahuje, rastie tam. Hodvábnica veľká rastie síce o niečo neskôr ako majovky, ale v istej dobe ju môžete nájsť i v rovnakom čase, lebo vlastne môžu treba z majovky končiť. Áno, a preto teda treba dávať ten pozor aj na toto. Na rozdiel teda od hodvábnice ešte majú vlastne majovky naozaj veľmi husté usporiadanie lúpeňov. Dobre, hodvábnica má v podstate tak menej nasekané tie lúpene vedľa seba a keby ste to chceli úplne že preháňať a zisťovať vlastne, tak rozdielný majú aj výtrusný prach. Hodvábnica ho má rúžový a majovka smotanovo-biely. No čo sa týka teda nejakých jedál, tak treba najznámejšie a najchutnejšie pre mňa, čo vlastne úplne
funguje teda vždycky a nejaké extra, ja s tým aj nevymýšľam, je polievka z majovky, áno, teda mrvenička v podstate z majoviek a to je naozaj vynikajúca delikatesa, nedám na ňu dopustiť, lebo tiež sa ma veľa ľudí pýta na nejaké recepty. Ja nejsem úplne, že kuchár a neviem čo, takže toto vám úplne neporadím, ale na internete nájdete strašne veľa receptov a každému sa páči niečo iné. Mne teda rozhodne polievka. Samozrejme, majovky sa dajú využiť rôzne, áno, v tej nejakej kuchyni a teda podmeso na šalát, vlastne na tie jarné šaláty alebo omáčku či do praženice, úplne v pohode. Medze sa nekladú. No a čo sa týka treba sa ešte nejakého uskladnenia, tak majovky je lepšie teda mraziť vlastne ako sušiť, ale dajú sa aj sušiť a ja ich aj suším. Dobre? Čiže toľko asi zase. Neviem, nenapadá ma nič iného k majovkám, čo by som vám poradil, povedal. A znova vás odporúčam na môj Instagram, ktorý teda nájdete buď v popise môjho YouTube kanála, alebo vlastne aj tu vo videu na začiatku. A kľudne mi napíšte na Instagrame a môžete sa ma čokoľvek spýtať, čo tu v tomto videu nezaznelo, rád vám odpoviem tam. No pozrite tu majovisko. Není úplne dobre vidieť, ja vám natočím určite lepší, ale takto, jak je taká tá vyššia tráva, ja vám to takto nejak tým nožíkom naznačím, takto zhruba, vlastne jak ide, až sem podo mňa. No a musíte hľadať tej tráve, lebo není to jednoduché úplne ich nájsť. Ale zatiaľ teda musím povedať, že celkom dobre aj v tej tráve, aj keď teda nejaký ten červík jeden sa tam nájde, tak nejsú jak rešeto, čo fakt v tej tráve bývajú, len teda si myslím, že už ani tento týždeň asi nevydržia v podstate, teda aspoň v tej tráve, no. Niektoré už sú, pozrite, áno, nič moc, tak som zvedavý, jak to bude ďalej pokračovať, ja vám to určite ukážem. Ale majú prísť celkom aj vyššie teploty a to naozaj tie majovky budú jak sito. Takže tam bude treba tie remísky, tam vydržia. No, tak tie lúky zatiaľ vypadajú dosť biedne. Ešte som nebol na všetkých miestach, ale naozaj skoro nikde nič. A možno tento dážď pomôže, ale neviem, či sa sem budem vrácať, takže zoberieme aspoň to, čo je. Teraz som tu pár kúskov našiel, takže tie si povyberáme. Ale tie najlepšie majoviska ešte mám pred sebou na tých lúkach, tak hádam, to bude v pohode. Aspoň niečo teda. Som zvedavý aj, jak sú s červivosťou, vypadajú zatiaľ dosť tvrdé, takže malo by to byť OK, ale na tých lúkach človek nikdy nevie. Naozaj niekedy vyzerajú, že dobre a dobre to vôbec není. Už to tu nebudem ani natahovať nejak, lebo celkom aj bolí chrbát. Koľko z toho čerajška a dnes to lozenie po všetkom, tak naozaj už s chrbtom strácam silu. No parádne sú inak aj na tých lúkach. Zatiaľ ani jeden červík, takže jasné, že tieto sú úplne mladučké, ale toto už je celkom pekný kúsok a naozaj bez červíkov teda zatiaľ. No, tak máme konec dnes. No čo vám poviem, normálne ma vyhnalo z lesa bolesť chrbta.
za tie 2 dní som to fakt stihol dosť, takže už stačilo. Ale každopádne ani na tých lúkach proste nebolo to vôbec ono. Bolo tam úplne, že minimum májoviek, aj v tých top májoviskách úplne, že maličko, s tým minulým rokom sa to absolútne nedá porovnať. Ale teda samozrejme vidíte, keď tých majovisk máte dosť, tak sa nájsť určite dá. Jo? Samozrejme prehodil som si to do menšieho košíka, než som mal, čiže je to v podstate, neviem, je druhý najmenší alebo najmenší košík vlastne, ktorý mám, čiže tých majoviek není vôbec tak strašne veľa. To video z minulého roka to je proste úplne niekde inde. Ale každopádne super hubačka, inak všetky sú zdravé, vážne. Dneska som snad červíka ani nevidel, ani teda na tých lúkach, čo je výhoda. Ale teda chcelo by to ešte vodu. No, dúfam, že pomôže tento dážď, ktorý včera bol, akurát teda, keď budú vysoké teploty, tak oni vyskočia rýchlo a budú v momente červavé, hlavne na tých lúkach. No. Dobre, takže ukážem vám vlastne aj bližšie, čo sme teda dneska nazbierali. Zerajte sa na to. Topka, absolútna paráda. Ešte si to takto nasnímame s tou kamerkou. Pozrite. Krásne majovičky. Keby ste tu boli, tak cítite tú vôňu. Topka. Úplná topka. No dobre, takže tento víkend budú teda 2 videá, jedno smrčkové, jedno majovkové a ja sa na vás teším. Možno už na hríboch, alebo si dáme ešte raz nejaké majovečky alebo niečo také. Dobre, takže držte mi palce aj na budúce a ja sa s vami lúčim. Majte sa, čaute.